Ďakujem za slovo. A keďže už mám, dovolte, aby som povedal niečo, čo mi chýba. A to je to, že bolo nás viacej, ktorí sme tú líru robili. A boli sme dvaja, ktorí sme tú líru vymysleli, pripravili, podali návrh, ktorý nám schválili. A málo sa o nich hovorí. Doktor Janko Siváček, môj dlhoročný priateľ, a ja, my sme tú líru navrhli. Ale boli nám tam na pomoci ľudia, ktorí sa nespomínajú, a medzi nimi napríklad Jirko Malásek, dramaturg Pražskej televízie, zohrával v tomto veľmi veľkú a silnú úlohu, lebo on vedel presvedčiť mnohých popredných interpretov, aby sa zúčastnili tohoto podujatia. Boli tu ľudia, ktorí boli v pozadí, napríklad taký sekretariát, ktorý sme si dovolili objednať v úvozovkách celý z pražských jazzových dní. Jirko Štern, pani Berovsková, pani Mimi Popelková, oni boli takou kostrou, ktorá držala z pozadia organizačnú stránku.